Úprimné poďakovanie patrí ženám za rodinné prostredie, za útulný domov, ktorý dokážu vytvoriť, za ich starostlivosť, vytrvalosť a lásku. S vďačnosťou na ženy spomínali organizátori podujatia pri príležitosti Medzinárodného dňa žien v refektári múzea 8. marca. Občianske združenie Ex Libris ad personam Hlohovec pozvalo ženy, ale aj mužov, aby ich obdarovali krásnymi piesňami a umeleckým slovom. No dnes v prvom rade chceme si uctiť ženy a myslím si, že tí, ktorí ich uctievajú po celý rok, bolo by chybou, keby Medzinárodný deň žien nechali len tak, aspoň nejakou krásnou piesňou, krásnym hovoreným slovom a aby prežili príjemné popoludnie, lebo určite hlavne tá staršia generácia nejaký ten kvietoček alebo aspoň pohľadenie bosk už dostali. V hudobno-poetickom programe vystúpila Perla Perpetua Voberová soprán, Michal Seredič tenor s klavírnym sprievodom Dušana Šujana. Zarecitovali Jozef Bachratý a Zuzana Turzová. Čo ste dnes prišli povedať ženám? Dnes som im prišiel povedať niekoľko slov o láske. Pretože ženy si naozaj zaslúžia našu lásku, úctu a trošku ľúbosti. A tá ľúbosť bude vyjadrená vo veršoch, ktoré som si vybral. Nie sú to samozrejme moje verše, ale sú to verše renomovaných dvoch slovenských básnikov. Čím všetkým je pre vás žena? To je otázka. Žena je pre mňa najprv dieťa, dcéra, keď sa narodila. Potom je to žena slečna, dáma. Potom je to žena manželka, žena matka a nakoniec aj žena babička. Myslím si, že ja môžem sa pochváliť v tom zmysle, že takú babičku ešte mám a keď všetko dobre dopadne, tak tá žena babička bude mať 17. júla tohto roku rovných 100. Ja sladké túžby po kráse spievam peknotou nadšením. A v tomto duše mojej ohlase svet môj je celý zavrený. Z výsosti tácier ona mi svieti. Ona mi z ohňov nebeských letí, ona mi svety pohýňa. Ona mi kýva zo 100 životov, no centrom, nebom, živolom, jednotou krás mojich, moja Marína. Tradícia tohto sviatku začala druhou medzinárodnou konferenciou žien v roku 1910 v Kodani, ktorá určila, aby sa 8. marec každoročne oslavoval ako deň boja žien za sociálne a politické práva proti vojne a militarizmu. Dátum bol zvolený na počesť prvého organizovaného vystúpenia žien z krajčírskych a textilných dielní v New Yorku 8. marca 1857 proti krutému vykorisťovaniu a diskriminácii. Medzinárodný deň žien bol dlhé, nie roky, ale 10 ročia krásnym dňom, ktorom sme slávili hlavne prácu žien, ich materstvo. Proste bol to sviatok, na ktorý sme sa vždycky tešili. Čo vám prináša radosť vo vašom živote? Ja mám v mojom živote veľmi veľa radosti. V prvom rade je to radosť zo života, že v týchto rokoch ešte môžem byť aktívna. A radosť mi prinášajú moje deti, moje vnúčky, takže myslím, že toto už samotné by stačilo. Čo by ste vy zaželali ženám k ich sviatku? Hlavne radosť, pokoj a všetko dobré, aby ich hlavne obklopovali ľudia, ktorí ich majú radi. Je skutočne dôležité, aby 8. marec zostal významným dňom. Je nutné si ho pripomínať a hovoriť o ženách a boji za práva a demokraciu.